Nie. Tak. Čiže nahrávame, aby ste vedeli. Ja som rozmýšľal, o čom by mal byť ten dnešný technický webinár, nakoľko sme už prebrali veľa tém, čo sa týka registrovania spoločnosti, prečo offshore a tak ďalej. Ale cez týždeň sa mi nakopilo zo pár mailov, ktorých napríklad som mal mail od jedného spolupracovníka, ktorý žiadal vysvetliť, čo vlastne nakupujeme u spoločnosti Skyway, u ktorej spoločnosti. Potom som dostal mail, že tá situácia teraz, aká je s platbami, že ľudia preskakujú platby a čakajú, kým bude nejaká iná banka a tak ďalej. A potom som dostal nejaké 2-3 maily, kde z Českej republiky, koľko som absolvoval školenia, respektíve prednášky v Znojme, v Brne, v Prahe. To bol taký dosť náročný, to bol také dosť náročné 2 dni, štvrtok, piatok. Potom z Prahy som sa vrátil o 2. v noci. No a včerajšiu noc som strávil pri počítači a našiel som zo pár veľmi zaujímavých faktov o crowdinvestingu alebo crowdfundingu, o tom spôsobe financovania, ktorý robíme, ktorý my financujeme výstavbu ekotechnoparku. No a potom samozrejme budeme sa môcť týmto spôsobom zúčastňovať aj pri financovaní, respektíve budeme môcť byť účastníkmi tých adresných projektov, ktoré postupne budú štartovať budúci rok. No a ešte jedna vec ma zaujala. Vzniká veľa nových stránok, www stránky. Dneska som natrafil na www.skywaycapital.sk. Prosím vás, ak nechcete mať problémy s takýmito stránkami, tak veľmi rýchlo túto stránku stiahnite z prevádzky. Nikto nemá povolenie na Slovensku používať skywaycapital.sk. Takže pokiaľ nedisponuje ten majiteľ tej stránky súhlasom od právnika spoločnosti, od pána Viktora Baburina, doporučujem maximálne do 3 dní premenovať tú stránku. Už nehovorím o tom, že sú tam niektoré mylné informácie, lebo spoločnosť bude teraz vyžadovať naozaj a bude robiť ráznejšie kroky voči stránkám, ktoré jednak nehovoria celkom pravdu a jednak nemá nikto zastúpenie na Slovensku na stránku Skyway Capital, to si uvedomme. Ani ja nemám, ani na Facebooku, ani na iných médiách, nemám Skyway Capital stránku. Takže pozor na to, aby nevznikli zbytočné nedorozumenia, koľko naozaj spoločnosť začne veľmi aktívne proti týmto veciam vystupovať a určite by nebol nikto rád, keby dostal nejaké zažalovanie za zneužitie mena spoločnosti. Ja sa potom k tomu ešte v závere vrátim a poviem aj kvôli čomu. Ja si myslím, že netreba nejak veľmi zdôrazňovať, že ani iné spoločnosti v sieťovom marketingu a sú ich desiatky, nedovolia svojim spolupracovníkom, klientom, aby v mene spoločnosti vystupovali na nejakých, na Facebooku alebo niekde inde. Nikto z nás, ani z vás, nie je reprezentant spoločnosti. Reprezentanti spoločnosti je management na čele s pánom generálnym riaditeľom. Čiže nemáme právo vystupovať hoci ako médiu v mene spoločnosti, ako som ešte raz hovoril, ako som už hovoril, to božne so stránkami Skyway Capital.sk. To okamžite tá stránka by mala byť preč.
No ale samozrejme, nebudeme sa len o tomto rozprávať. Ako ste si už zvykli, tieto technické webináre sú trošku odlišné, ako sme ich začali robiť na začiatku, kde som stále prezentoval tie isté informácie. Už istý čas, nejaké 2 mesiace sú stále iné, nové a snažím sa zaoberať počas týchto technických webinárov s aktualitami, ktoré buď už sa udiali, alebo ktoré sa chystajú. Ja by som hneď v úvode k tej súčasnej situácii, no už sa mi natiahol ten dokument, dobre, fajn. Takže už zväčším aj obrazovku, nech sa páči. Čiže tá súčasná situácia s platbami, s bankou a tak ďalej, kedy bude SEPA platba možná opäť. Ja som každému vedúcemu skupiny poslal mail, ktorý poslal pán Evgenij Kudriašov, generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, čo sa udialo, že banka, ktorú sme mali na Cypre, proste zrušila tú spoluprácu so spoločnosťou, ale nie z nejakých dôvodov, že proste spoločnosť urobila nejakú chybu, proste pri prechode na 8. etapu tam bolo strašne veľa platieb, myslím, bolo spomínané číslo za minútu 10 tisíc a proste banka pracuje s nejakým počtom platieb, skrátka došlo k tomu, že spoločnosť Skyway Capital dostala výpoveď. No samozrejme, aj podľa slov pána generálneho riaditeľa, hľadá spoločnosť možnosť, hľadá druhú banku, len viete, nie stále je to veľmi ľahké ako s takým typom spoločnosti, ako sme my, v startupovej fáze. Offshore spoločnosť, registrovaná mimo OECD, čiže samozrejme, podľa slov pána generálneho riaditeľa sú jednania, ten mail som dostal pred 2 týždňami, prislúbil, že do mesiaca bude takáto banka na svete, ktorá bude akceptovať tie požiadavky, ktoré má Skyway Capital. Takže buďme trošku trpezliví. Je potrebné vidieť za každým aj tú druhú stranu, že naozaj takéto situácii neprebieha všetko hladko. Ale to neznamená, že budeme si teraz prekladať platby na budúci mesiac. Čo keď náhodou tá banka nebude ani budúci mesiac? A vieme dobre, aká je dôležitá táto 8. etapa. Z hľadiska zabezpečenia si dostatočného počtu podielov, nakoľko sú ešte za veľmi priateľných podmienok. Tie podmienky sa za krátky čas budú rapidne zmeniť. Ja som už hovoril informáciu aj na konferencii spoločnosti Skyway Capital, keď som sa vrátil z Aten, zo summitu euroarabských krajín, podnikateľov a tak ďalej, že sa tam dohodli celkom zaujímavé kontakty s veľmi zaujímavými ľuďmi, s investormi, s finančníkmi, so spoločnosťou, ktorá stavia transportné systémy, s generálnym riaditeľom komory, priemyselno-obchodnej komory GCC krajín, tých 6 krajín, ktoré spolu kooperujú v arabskom svete. Hovorili som o tom, že spoločnosť 27. novembra prvýkrát bude mať lunch, to znamená odštartuje na Ekotechnoparku prvú prezentáciu a technológie. Funkčnej technológie, že už ten unibike a unibus budú sa pohybovať na tých kolajniciach v Ekotechnoparku.
a sú rozdelené rôzne skupiny biznismenov, podnikateľov, proste návštev až do 5. decembra. Čiže od 20. novembra do 5. decembra bude každý deň demonstrácia technológie spoločnosti Skyway na Ekotechnoparku a potom samozrejme tí ľudia sa stretnú s pánom Junickým na jednania, kde sa bude jednať o veľký biznis. Každý deň. A predpokladám, že po ukončení týchto demonstrácií a po dohovoru s týmito delegáciami, majú sa tam objaviť delegácia z Filipín, z Indie, samozrejme aj zo Slovenska, z iných štátov, veľmi významní ľudia z investičného biznisu. Takže tá situácia sa rapídne začne meniť. Spoločnosť nemá samozrejme teraz vôľu, ani nemá prečo platiť týmto veľkým podnikateľom, respektíve dávať im podiely tak výhodne, ako ich dával doteraz nám. Čiže nespoliehajme sa na to, že celý ten rozvoj, vývoj, implementácia rozplánovaná na 15 etáp až do konca roku 2017 a máte možnosť v tej každej etape vidieť aj výšku zliav. Nespoliehajme sa na to, lebo ten diskont môže rapidne padnúť o 50%. A podľa mojej mienky, ako náhle sa dokončia tieto rozhovory, bude zmena z 8. etapy na 9. etapu. To znamená, že minimálne tie diskonty padnú možno o 35, o 30 a viac percent. Čiže teraz v 8. etape by sme sa mali zamerať na to, aby sme doplatili naše staré balíky, naše staré programy a otvorili ešte minimálne 1, 2 nové. A nie prekladať si splátku na ďalší mesiac. Tých možností na plade je. Ja som predčasom posielal návod na zriadenie si peňaženky elektronickej ADV Cash. Máte takúto kartu k tomu, Mastercardu, s ktorou môžete platiť, vyberať hotovosť cez bankomat. Do 2 dní vám ju zverifikujú. A môžete preposielať peniaze z vášho bankového účtu, môžete tam preposielať peniaze z vášho bonusového účtu zo Skyway Capital. Myslím, keď si prepošlete z bonusového účtu sem na túto kartu, respektíve na účet ADV Cash, sú to 3%. Ak nechcete platiť 6% Visa kartou a Mastercardou na prevod peňazí na váš účet na Skyway Capital, tak využívajte ADV Cash. Tam platíte o polovicu menej a výhoda je, že môžete si aj medzi sebou popresúvať peniaze, to je bezplatné. Takže nemá cenu, význam čakať zase na banku, ktorá bude, negarantujem, že to bude SEPA banka, respektíve banka, cez ktorú sa bude dať SEPA prevod. Čiže zbytočne budeme čakať. Ja som aj písal aj včera, aj dnes, aj teraz to zopakujem, pokiaľ sú možnosti a potrebujete nejak prefinancovať, tak je potrebné sa ozvať. Za každým nájdeme riešenie. Niekto za každým môže pomôcť tomu druhému. Čiže je možnosť využívať aj túto možnosť, ale určite nie je dobré riešenie, ak si budete presúvať platby a budete si robiť potom niekedy dvojité platby na budúci mesiac. Čiže toľko to k tomu úvodu, respektíve tej situácii. Doba veľmi rýchlo pokročila a proste ideme s touto prácou ďalej. Samozrejme, že tak by som sa chcel poďakovať všetkým vám,
nakoľko minulý mesiac sme opäť mali najvyššie obraty v rámci celej spoločnosti. A to vďaka vám, samozrejme. Momentálne v systéme je už viac ako 120 krajín. O to cennejšie je to, že proste nejak 3-4 mesiace za sebou sme za každým na prvom mieste ohľadne obratov. A samozrejme aj kvôli tomuto je potrebné teraz, nielen kvôli tomuto, zapnúť na plný plyn, lebo tie podmienky sa menia. V 9. etape, pokiaľ som sa rozprával s pánom Alexom Sukotojevom, sa bude doplňať aj marketing. Takisto budú nejaké zmeny, čo sa týka aj balíčkov. Ale to, čo sa nemení, je to, že teraz je potrebné využiť tú situáciu, ktorá sa nám ponúka, lebo totálne sa budú podmienky meniť postupe veľkých investorov. Čiže teraz ešte máme nejaký jeden mesiac možno, nejaké 3 týždne, aby sme našlapli na plyn, aby sme išli dopredu. Nakoľko, viete, podľa toho, koľko budeme mať podielov spoločnosti, sa budeme môcť na budúci rok slobodnejšie rozhodovať. Lebo keď budete mať dostatočné množstvo podielov, no tak o to ľahšie, o to lepšie budete môcť pristupovať k likvidite. Nakoľko ja som už hovoril o tých štyroch formách likvidity. Čiže ako napríklad prísť peniazom z toho, že teraz nakúpite podiely spoločnosti a investujete do equity, čiže do majetku, stávate sa vlastníkom kúsku majetku spoločnosti, lebo celá táto fáza až po prechod na burzu je vlastne o tom, že startupová spoločnosť, ktorá má technológiu, ktorá má naozaj dobre našlapnuté, aby budúci rok sa začali realizovať adresné projekty, ktorá tento rok začne certifikáciu, aby ste mohli sa potom slobodnejšie, ľahšie rozhodovať, akoľko, čo si myslíte, koľko bude trvať predaj podielov spoločnosti pre veľkých investorov. 3 mesiace, 4, 5, 6. Oficiálne odzneli informácie, respektíve tie predpoklady, že budúci rok v polovici by mohla nastať tá situácia, keď už tých podielov nebude voľných, ale ešte bude o ne záujem. A tí veľkí investori budú môcť získať naše podiely. Samozrejme, bude závisť od toho, akú cenu ponúknú. Potom s našimi podielmi sa budeme môcť zúčastniť adresných projektov. To znamená, že nie je s ďalším vkladom. Napríklad sa rozbehne projekt Flinders University v Austrálii a budem chcem mať, nakoľko ten projekt sa dostavia za pol roka, a budem chcieť z toho čerpať dividendy ešte naviac, to tak, ja neviem, niekoľko miliónov mojich podielov vložím do toho projektu a po ukončení podľa toho podielu, aký budem mať v tej spoločnosti, tak budem dostávať dividendy. Z toho, že ľudia sa budú prepravovať, budú platiť za prepravu, firma bude zisková a ja sa budem podieľať na dividendách. To je druhá možnosť likvidity. Tretia možnosť likvidity je potom, ak tieto podiely nadobudnú po prechode na burze rámec akcií, z obchodovateľných akcií. Maxwell hovorím teraz podiely, lebo som aj komunikoval, konzultoval som aj s právnikom spoločnosti, s pánom Baburinom. Lebo je ťažko proste z tej angličtiny, keď je tam share, share je aj akcia, aj podiel.
Momentálne sme v tom, že investujeme do equity, do majetku spoločnosti, čiže de facto sa stávame podielníkmi, ešte nie akcionármi, ale podielníkmi spoločnosti. Ako som už hovoril, tie podiely sa preklopia na akcie po prechode na burzu. Čiže aj z tohto hľadiska vyzývam, ktorí na tých www stránkach máte akcie, tak píšte tam podiel, aby náhodou nevzniklo nedorozumenie. Lebo keby spoločnosť predávala akcie, už hotové akcie, tak by musela byť registrovaná v Národnej banke na Slovensku alebo v Národnej banke v Čechách. Ale pri predaji podielov nemusí byť. Takže aby zase nevznikli nedorozumenia, že si to niekto všimne a potom bude zase šum. Čiže predávame podiely spoločnosti a nie akcie. Takže z týchto dôvodov je veľmi dobré vedieť tieto veci. No a samozrejme, ako som hovoril, tretia možnosť likvidity bude po prechode na burzu, kde už tá hodnota už akcií bude daná. Ten vývoj sa určí záujmom. Pamätáte sa, keď hovorím na konci každej prezentácii, aké dve podmienky splnili spoločnosti ako Google a tie ďalšie. Alibaba, Microsoft. Že za prvé priniesli úplne niečo nové. To úplne niečo nové máme aj my. Toto to vidíte na Ekotechnoparku. Novú transportnú technológiu, ktorá ešte nikde vo svete nie je. A má ohromný potenciál, čo dokazujú tí, ktorí ste boli na výstave Innotrans, videli ste ten záujem. Dokazujú tu predbežné zmluvy, dokazujú teraz záujem tých veľkých investorov, štátnych delegácií a tak ďalej. Toto sú dve podmienky, aby firma bola úspešná. Zatiaľ to vyzerá tak, že obidve podmienky splňame. Takže nie sa čoho obávať, lebo všetko smeruje k tomu, ako bolo naplánované. Možno sa to urýchli. Nakoľko taký záujem naozaj ani pán Junický nečakal. Či už hovoríme o Innotranse, či už hovoríme teraz o tých jednaniach. Tieto demonstrácie tiež neboli naplánované až budúci rok. Ale na tlak proste tých záujemcov sa rozhodli, že urýchlia tie práce a idú oddemonštrovať technológie. Takže toľko to by som povedal k tomuto. Rád sa trošku porozprávam s vami. Samozrejme, do chatu mi môžete dávať otázky. Rád sa porozprávam s vami. Som včera celú noc hľadal informácie, lebo samozrejme ani ja neviem všetko. A zase nechcem vám rozprávať o tom, čo nemám naštudované, o čom som sa nepresvedčil. O tom crowd investment alebo crowd fundingu, lebo nemyslím si, že každému je to jasné a mám také skúsenosti, že trošku sa ľudia boja od tohto slova, že crowd investment, crowdfunding, kolektívne investovanie, mikroinvestovanie, čo to zase Junický vymyslel, že koľko zatím podaných podielu, na tú otázku vám neviem odpovedať. A ako som začal včera po tom internete, tak sám som zostal prekvapený, že vlastne ten crowd investment, ten crowdfunding, crowd sú ako veľa ľudí, je všade. Všade okolo nás. Kde som sa na internete otočil a dal som proste slovo nájdite crowd investment, projekty crowd investmentu, tak ja neviem, strašne veľa projektov je vo svete, aj na Slovensku, aj v Čechách, aj v Holandsku, aj v Nemecku, aj v Rakúsku, ktoré sa robia. Dokonca sú špecializované firmy, ktoré vám sprostredkujú nejakú spoločnosť, do ktorej chcete v startupovej fáze, čiže v tej nábehovej fáze investovať. Samozrejme, zoberú si nejaký poplatok,
a môžete dokonca aj na Slovensku. Sú možno desiatky spoločností, ktoré sa týmto zaoberajú, crowd investmentom. Takže hovorím, ja som trochu ostal prekvapený. Napríklad som sa dočítal, že na Slovensku je 208 startupových spoločností. Samozrejme sú to menšie, väčšie a tak ďalej. A dostupný kapitál pre tieto startupové projekty je okolo 86 miliónov eur. Čiže vy de facto máte dobrý nápad, dobrý projekt a veríte si, že by sa to, ten projekt dal zrealizovať, tak môžete nájsť takéto spoločnosti, ktoré vám tento projekt spropagujú a odštartujú ten crowd investing. Čiže to skupinový investor. Ľudia vám budú prispievať s dopredu dohodnutými podmienkami, lebo sú možnosti, kde sa dopredu dá dohodnúť odmena, že z každých 100 eur, ja neviem, bude odmena 10 eur, keď sa ten projekt dokončí. Samozrejme, že ja som to už hovoril nieraz, že spoločnosti v startupovej fáze častokrát nedotiahnu tie svoje projekty práve z toho dôvodu, že nemajú dostatok financií. Proste skrachuje tá spoločnosť alebo tá osoba ešte predtým, ako ten projekt uskutočnila. Myslíte si, že tu v spoločnosti Skyway je taká možnosť, že by to skrachovalo? Osobne si myslím, že už v tej fáze, ktorej sme, nie. Lebo tu už teraz ani nenastáva nejaká dilema ohľadne financovania, lebo financií bude dostatok, certifikácia sa urýchli a všetko nasvedčuje k tomu, že záujem bude ohromný. Takže samozrejme, že aj na Slovensku, ja som sa dočítal, že v roku 2016 vznikla, aby som bol presný, v roku 2016 v máji vznikla táto možnosť, založili takúto crowdfundovú spoločnosť. Nie to nájdem. Tuto, pozrite sa. Crowd investment odštartované na Slovensku maj 2016. Takže nič nepoznané, nič riskantné alebo také, ktoré sa nerobí vo svete, pán Junický nevymyslel. On len našiel spôsob, ako vyfinancovať výstavbu ekotechnoparku, nakoľko on má k dispozícii vlastný kapitál nejakých 150 miliónov dolárov. A samozrejme to na to nestačilo. No a keď som hľadal ďalej, tak som našiel naozaj veľmi zaujímavé projekty na crowd investment. Napríklad Rapid Vieden ide uskutočniť výstavbu nového štadiónu formou crowd investmentu. Od čoho budú závisieť dividendy týchto investorov, ktorí tam investujú alebo dajú svoje príspevky? No od toho, aké bude hospodárenie klubu. Od čoho bude závisieť výška našich dividendov? No od toho, aký bude mať spoločnosť Skyway po ukončení adresných projektov zisk. Kedy budú fanúšikovia alebo investori do výstavby nového štadiónu pre Rapid Viedeň dostávať prvé dividendy? Myslíte, že to im ten majiteľ Rapidu teraz povie? Samozrejme, že sú plány, za koľko sa ten štadión podstaví, sú predpoklady príjmov, výdavkov spoločnosti, určite aj tam urobili, koľko by malo ísť na dividendy, koľko na opravy štadiónu a tak ďalej. Čiže všetko toto, tento scenár je všade rovnaký. Takže
Nebojme sa toho slova crowd investment, crowdfunding, lebo je úplne bežný po celom svete. Ja som našiel prípady crowd investmentu napríklad v Holandsku, kde ľudia takto budujú trebárs detské ihriska, dokonca nákupné stredisko. Budujú rôzne také celospoločenské, kultúrne, by som povedal, budovy, ktoré potom spoločne využívajú. Formou crowd investment na sídliska. A veľmi tam zdôrazňujú tú neighborhoods, tie susedské vzťahy, že v každej crowd investment spoločnosti alebo crowdfunding spoločnosti sa tí ľudia nájdú. Proste sú tam dobré vzťahy. A v tomto musím súhlasiť, lebo naozaj naše vzťahy, či už osobné, alebo profesionálne vzťahy na profesionálnej úrovni sú veľmi korektné, veľmi vrúcne so spoločnosťou. Lebo každý tam má rovnaký záujem. Tam nie je tak, že jeden má taký záujem, druhý taký, vytuneluje a tak ďalej. Každý z tých, ktorí sa zúčastňujú crowdfundingu, má rovnaký záujem. Nájdete si napríklad Civic Crowd Investment v Holandsku. To ako sa tam zdôrazňuje budovanie tej komunity, vzťahy medzi týmito ľuďmi, budovanie si dôvery medzi týmito účastníkmi. No a samozrejme aj dôvera medzi tou skupinou ľudí, ktorí sa zúčastňujú tohto crowd investmentu a dôvera medzi lokálnou vládou. Napríklad ja som našiel článok, kde sa vyzýva Európska únia výzva pre expertov na crowdfunding. Tuto vám to ukazujem, to môžete prečítať. Je to crowdfunding predstavuje významnú súčasť získavania zdrojov pre kultúrne projekty. Európska komisia vyhlásila výzvu pre účasť medzinárodnej komisii. Termín uzávierok je 16. maj. Členovia expertnej skupiny mali byť reprezentanti a tak ďalej neziskové nadácie Komisie Európskej únie. Proste to ešte raz zdôrazňujem, to nie je nič nejaké novum, nepoznané, len možno my sme nevedeli o tejto forme investovania. Alebo ja som samozrejme, že vedel, ale nie je až v takejto miere, je rozšírená na rôzne projekty, či malé, stredné, veľké. Lebo výstava takého štadiónu Rapid Vienna, to nie je taký malý projekt. Možno 100 miliónikov to zhltne. Ja si myslím, že je o nič viac rizikovejší, alebo projekt spoločnosti SkyWay je o nič viac rizikovejší ako práve výstavba tohto štadióna. By som povedal, že sú to podobné projekty, lebo ide o nejakú hmotnú vec, ide o výstavbu, ide o sprevádzkovanie. Potom samozrejme z neskoršieho zisku pôjdu odmeny tým, ktorí sa toho projektu zúčastnili. Čiže práve v tých holandských projektoch som našiel, že takto sa dávajú spolu ľudia z miest, a proste na také projekty, na ktoré vláda nemá peniaze, alebo tá lokálna vláda, alebo proste predstavenstvo toho mesta, veľakrát ľudia si pre seba vytvoria takú komunitu, cez ktorú potom týmto crowd investmentom investujú. Ako som hovoril, v Čechách aj na Slovensku je veľa spoločností, ktoré sa zaoberajú týmto crowdfundingom alebo crowd investmentom. Ako som už hovoril, dokonca vám nájdú nejaké spoločnosti a budú vás inštruovať, čo máte urobiť, ako sa máte správať, koľko investovať, či je tam dohodnutá dopredu odmena, či tá spoločnosť potom pôjde na burzu, či vás bude potom platiť formu dividend a tak ďalej. Často je otázka, no ale čo keď sa ten projekt neuskutoční? Vo veľa prípadoch
Potom ten, komu sa platí, to znamená, že ten vynálezca alebo ten, kto odštartoval nejaký projekt vo fáze startup, tak sa všade hovorí, že peniaze sa vrátia tým vkladateľom. Niekedy je tam problém, lebo tie spoločnosti, ktoré vám nájdú tú firmu, tú startupovú firmu, do ktorej by sa oplatilo investovať, a keď náhodou sa ten projekt neuskutoční, nedotiahne sa do konca, oni si poplatky z vašej investície samozrejme zoberú, a niekedy je to až do 10%, ako som sa dočítal, takže potom tam asi už prichádza trošku aj tým problémom. Samozrejme, že výhodnejšie je, keď tá spoločnosť dotiahne ten projekt do konca. Ja som našiel jeden veľmi zaujímavý projekt tiež formou crowd investingu. Je to rozšírenie, to je nemecký podnikateľ, ktorý takýmto spôsobom si rozšíril svoj rekreačný rezort. Je to rekreačný areál na brehu Baltského mora. A takéto davové financovanie, alebo tzv. Crowdfunding, ako sa tu píše, preniká čoraz viac aj do realitného biznisu. Na nemeckému milionárovi Janovi Henrikovi Butnerovi sa podaril husársky kúsok. On pôvodne chcel vyzbierať nejakých 1 000 000 eur a sa mu podarilo vyzbierať 4,24 milióna eur od 936 prispievateľov. Čiže vidíte, že aj súkromné osoby a samozrejme idú do takýchto obchodov. Toto nebola samozrejme startupová spoločnosť, lebo on mal už vystavaný tento rekreačný rezort, ale v každom prípade sa mu podaril husársky kúsok. No a myslím, tu sa aj niekde píše, že ten areál na 75 hektárovom pozemku a že ľudia sa budú, tí prispievateľia sa budú podieľať na zisku spoločnosti a takisto ešte majú 4 až 8% ročné zhodnotenie. Čiže tiež tento multimilión nepovedal, že po dokončení projektu vám pôjde presne toľko. Či investori budú môcť získať 4 až 8% ročne z tej sumy, ktorú do rozšírenia tohto rezortu investovali. No a ešte tam budú mať nejaký a tiež ročné zhodnotenie a tiež podiel na zisku. Čiže sami vidíte, že týchto projektov je naozaj veľa. Ja som našiel naozaj veľmi zaujímavú možnosť. Pozrite si tu. Americké matky matersku nedostávajú peniaze, im zabezpečí crowdfunding. Toto je naozaj novinka pre mňa, že takýmto spôsobom si americké matky zbierajú financie, aby mohli zaopatriť svoje deti. Toto je naozaj pre mňa rarita. Čiže americké matky, ktoré nedostávajú matersku, našli spôsob, ako nahradiť výpadok príjmu, pomáha im skupinové financovanie, tzv. Crowdfunding. Že ako, na čo všetko sa môže crowdfunding používať, sami vidíte. Unbelievable, neuveriteľné. Ešte by som trošku dal asi do vášho povedomia. Samozrejme, tie investície sú rôzneho typu, formou crowd investmentu. Môžete byť ako darca, čo nie sme, že dáte príspevok na podporu, na nezištnú podporu. Potom dáte pôžičku, to je tzv. Lending, ten darca je donation. No pre investičné účely, také, aké takú investičnú
možnosť, ako robíme my, to je do equity. Som hovoril, že do majetku spoločnosti. Je to potrebné zdôrazňovať, nakoľko ak ste pozerali na potom ten štvrtý spôsob je tzv. Crowd investment formou rewardu, reward, čiže za nejakú odmenu, za svoj príspevok. No a do investície, do equity, do majetku spoločnosti, ak ste videli, v niektorom videu pán Junický hovoril o tom, že navštívil jedno miesto, ja si už teraz nepamätám presne, či to bolo v Afrike, jednu stavbu, veľmi starú stavbu, stavbu chrámu. Samozrejme, už tam bola len zrúcanina, nakoľko tá stavba bola postavená pred viac ako 2000 rokmi. A na čo upozornili tí sprievodcovia, ktorí tam s ním boli, že na tých kaskádách hore, čo ešte ostalo v tých ruinách, boli vytesané mená prispievateľov, tých ľudí, ktorí prispeli na výstavbu toho chrámu pred viac ako 2000 rokov. Čiže už vtedy fungoval crowd investment. Čiže ako je ľudstvo staré, keď sa stavali veľké diela, tak sa na tie veľké diela prispievalo. To znamená, že buď sa dohodla odmena jednorazová, buď sa dohodli práve tie pravidelné potom nejaké odmeny z neskorších príjmov. A veľakrát, keď bolo nejaké verejné miesto, chrám, kostol a tak ďalej, na Slovensku sa tiež desiatky kostolov postavilo crowd investmentom. Tak to boli väčšinou dary. A pán Junický povedal, že vidíte, už ten chrám, už sú len ruiny z neho. Už vlastne neexistuje. Ale mená ľudí, ktorí prispeli na výstavbu, sú tam hore vytesané, existujú viac ako 2000 rokov. Je to taká pekná predstava, že možno niekde budú spísané tie naše mená, ktorí sme prispeli do budovania ekotechnoparku, že my sme boli tí, ktorí pomohli spoločnosti. Možno o 100, 200 rokov, o 300 rokov naše mená prežijú. Čiže ako toľko to som vám dnes chcel o tomto crowd investingu povedať, také diela, ako som hovoril, aj tunel pod La Manche bol postavený formou crowd investmentu. Socha slobody v Rige, ja som tiež nevedel, že existuje. Ale samozrejme, to nie je taká socha slobody ako pred New Yorkom, ale je to monument vysoký 30 metrov, ktorý oddeluje staré mesto od nového mesta. Tiež sa postavil crowd investmentu. Spomínal som ten štadión, takže ako Rapidu. Pozrite sa na internet, aby ste boli trošku tak podkutí, aby ste naozaj nemali obavy, že keď niekomu poviete, že má investovať. Pravda je, crowd investmentom, on sa zlákne a keď sa vás pýta, čo to vlastne je, vy nebudete vedieť vysvetliť. Ukážte tým ľuďom príklady. Toto sa takto financuje, takáto stavba, tento štadión, tunel pod La Manche, socha slobody v Rige a tak ďalej. Tých príkladov sú stovky. Takže naozaj sú už prístupné informácie o výrobi vysokorýchlostnej súprave. Aké informácie, Jožko? Je ustanovený dátum začiatia certifikácie? Certifikácia spoločnosti sa prevádza už vyše rok. Postupná certifikácia. Certifikácia technológie začne po namontovaní technológie a po spustení technológie do prevádzky ekotechnoparku. Hovoril som, 27. je prvý lunch. Myslím, že stačí taká odpoveď. V závere by som sa vrátil k tým predajom akcie a predajom podielov. Čiže dúfam, že teraz vám je jasné,
aký je rozdiel medzi akciami a podielmi startupovej spoločnosti. Samozrejme, že stále je to ťažké nejak niekedy vysvetliť, nakoľko na stránkach sú písané share, ale hovorím z angličtiny, ten preklad, podiel, akcie sú to isté slovo share. Takže ako v tomto prípade určite správne je hovoriť predaj podielov spoločnosti. S kľudným svedomím môžeme povedať, že to sú také, by som povedal, zálohy na akcie. Presne tak, zálohy na akcie. A keď takto budeme hovoriť, tak ani Národná banka, ani nejaký daňový úrad, ani nejaké finančné iné úrady sa nebudú môcť do nás oprieť, že predávame niečo, čo nemôžeme. Áno, takže aby to bolo jasno, ja sa ešte skontrolujem. Ako som hovoril, investujeme my do equity, čiže do majetku spoločnosti. Práve tá fáza, tá startupová fáza je o tom, že spoločnosť odpredáva svoj majetok investorom, podielníkom. Čiže prechádza majetok firmy zo súkromných rúk do rúk väčšiny podielníkov. Ako som hovoril, zálohy na akcie vo fáze startup a tak ďalej, po konzultácii, ako som hovoril. O stránkach www a Facebooku som tiež hovoril. Dobre, myslím si, že som povedal všetko, čo som chcel. Tu je jedna z nich, Skyway Investovanie SK, za ňou pán Jozef Ileš, mail používateľa. Áno, napríklad táto facebooková stránka alebo www stránka. Ja som povedal, ako zodpovedný človek za Slovensku a Českú republiku, nerobme si zbytočné problémy. Tieto stránky nie sú legálne. Nikto nemá povolenie používať v Čechách na Slovensku napríklad takúto Skyway Investovanie. O výrobe vysokorýchlostnej sú úprave, prístupné informácie. Ako, ja neviem, Jožko, aké by mali byť prístupné informácie o výrobe vysokorýchlostnej súprave. Sú vyrobené funkčné prototypy Unibike-u a funkčné prototypy Unibusu. Tie sa teraz montujú. 27. sa majú prvýkrát spustiť. Info Skyway Capital SK už vôbec nie. Chceme sa opýtať. Máme problém s registráciou na starej stránke a nejde nám potvrdiť registrácia. V čom môže byť problém? Pán Zapletal, všetky technické otázky adresujte pánovi Malému. Ja osobne neviem, čo by tam, nejde nám potvrdiť registrácia. Potvrdiť registrácia, myslíte, že neprišiel tomu novému človeku mail s linkami na potvrdenie registrácie, alebo v čom je problém? Ale pokiaľ sú takéto technické nejaké problémy, keď skúste adresovať tieto stále načítava a nepotvrdzuje. Aha, pokiaľ máte tam toho hada, že vám to len stále krúti, tak je slabý internet. Skúste to prerušiť a skúste na tej stránke, kde sa dá registrovať,
ešte raz si vyžiadať, aby systém poslal ešte raz link na tú na mailovú adresu. Požiadajte o nový link. Ďakujem, vyskúšam. Tam na tej stránke napíšte mailovú adresu, že poslať znovu. Tam, kde máte tu, teraz vám chodí ten had, na tom okienku máte na spodku napísané, myslím, modrým, že požiadať o ďalšie odposlanie linku na mailovú adresu. Ďalšie otázky nie sú. Máte jasno v tomto crowd investmente, crowdfundingu, čiže ako som hovoril, nič nové pod slnkom. Je veľa, veľa materiálov okolo tohto a ja som hovoril sám tiež prekvapený, že to takto funguje a na čo všetko sa tento crowdfunding využíva. Takže ja si myslím, že dobre rozhodnutie od pána Junického, že práve takýmto spôsobom sa začal financovať ekotechnopark. Predstavte si, keby bol musel zobrať 200 miliónov úver. To je brýna situácia v spoločnosti, že? Dobre, pokiaľ nie sú otázky, ja vám ďakujem za vašu účasť, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa utorok. Utorok budem robiť webinár z Budapešti, takže veľmi sa teším. Prajem vám ešte peknú nedeľu, no a dobrý štart do budúceho týždňa.